Ahoj, zdravia z Curara. Vítam vás pri recenzii série Monster. Je to jedna z najznámejších sérií vôbec, na ktorých som sa rozhodla spraviť recenziu. Ale je to anime, ktoré ma upútalo a za poslednú dobu to bolo asi nejaké najlepšie anime, ktoré som videla. Alebo teda cením si toto anime natoľko, že som sa rozhodla spraviť recenziu. Keby o ňom náhodou niekto nevedel, bude tá recenzia síce robená tak akože familiárnejším spôsobom a bude to skôr taká kecacia recenzia, ale bude robená možno trošku iným spôsobom ako moje doterajšie recenzie, ale myslím, že tu nebudem môcť spoilovať, pretože to chcem spraviť pre ľudí, ktorí toto anime nevideli alebo o tom nemajú žiadne povedomie. Jedná sa teda o sériu z roku 2004 až 2005, jedná sa o 74-dielnú sériu a je to seinen, hlavne thriller a má taký možno trošku až hororový podtext, aj keď to nemôžete brať tak úplne doslova, skôr je to prezentované takou nejakou temnosťou príbehu a dá sa povedať trošku podsvetím prikrášlený príbeh alebo tak nejak. Proste je to príbeh o odhalovaní jednej záhady alebo odhalovaní pravdy skrytej za istými ľuďmi. OK, najprv si rozberme ľudí, ktorí na tomto počine robili. A keďže som robila recenziu na Master Keatona a mnoho ľudí je spoločných pre obidva tieto projekty, tak začneme asi s nimi. Prvým a hlavným je autor mangy Naoki Urasawa, ktorý takisto robil na mange Master Keatona. Ďalším je režisér pre obidva anime, ktorým je Masayuki Kojima. Ďalej napríklad hudba, ktorú robil Kuniaki Haishima. A poslednou vecou, alebo teda posledným človekom, ktorý je spoločný pre obidva projekty, je Kitaro Kousaka, ktorý robil množstvo originálne návrhy postav, ktoré ďalej pre potreby anime adaptoval Shigeru Fujita. A musím povedať, že Kitaro Kousaka robil aj návrhy, alebo teda dizajn postav pri Master Keatonovi, ale už to nebol proste originálny návrh. Musím spomenúť ešte, že tento človek je dlhoročným animátorom štúdia Ghibli, ak sa nemýlim. OK. Začneme teda asi s príbehom. Jedná sa, alebo teda celý tento príbeh sa bude točiť okolo hlavnej postavy, neurochirurgovi Kenzovi Tenmovi. Tento človek má veľmi snubnú budúcnosť, je to nádejný, alebo teda jeden z najnádejnejších neurochirurgov možno aj na svete, neviem. Pracuje v Nemecku na jednej prestížnej klinike, je zasnúbený s dcérou riaditeľa tej kliniky, na ktorej pracuje a má to našliapnuté v budúcnosti dokonca aj na pozíciu riaditeľa. Lenže vo svojom živote spraví jednu chybu a to dá sa povedať, že hneď na začiatku svojej kariéry a to je to, že namiesto prestížneho pacienta, ktorým bol starosta mesta, operuje jedného bezvýznamného človeka, aj keď mu bolo nakázané, aby operoval starostu a zachránil mu tak život. Neurobil tak, pretože mal vtedy obdobie, kedy rozmýšľal o tom, že všetky životy sú si rovné a zrovna keď začal s operáciou, alebo tak chcel začať s operáciou toho malého pacienta, ktorý sa volal Johan. Za ním prišli, že majú operovať toho prestížnejšieho pacienta, lenže on to odmietol a to bola chyba, ktorú spravil. A dá sa povedať, že osudová chyba, pretože sa to ďalej bude viazať s celým jeho budúcim životom. A tento život bude, ako sa neskôr ukáže, spojený s tým malým pacientom, ktorého operoval a ktorý sa volal Johan. Nie je to robené hneď od začiatku, práve tým, že sa zavesí proste na
toho malého kľúčinu. Ono sa to k tomu dostanete tak pomaly. Vlastne celé toto anime nemôžete čakať, že je nejaké oslňujúce a nejaké proste úplne úžasné. Ten dej je správaný takým dosť ťahavým spôsobom, pretože príbeh celý je rozťahaný. A dá sa povedať, že od nejakých tých prvých epizód, kedy sa vlastne zoznamujete s Tenmou a so všetkým tým prostredím okolo a s jeho životom a tak ďalej, sa vlastne Tenma zavesí na jeden bod a ten bude sledovať až do konca celej tejto série, kde vlastne tú hádanku, ktorú potreboval rozriešiť alebo vyriešiť, dotiahne do úspešného konca. Lenže problém je v tom, že táto séria má 74 epizód, takže je samozrejme, že to tempo toho deja bude strašne pomalé, alebo teda pomalšie. Mimo toho ten dej často odbáča k veciam, ktoré sa vám možno budú zdať úplne od vecí, úplne nepotrebné, ale neskôr uvidíte, že všetko sa do seba pomalinky zapadne a tie veci, ktoré sa vám zdali nepotrebné a kde vlastne ten dej odbočil od tej hlavnej línie, ktorej sa držal v podstate od začiatku až do úplného konca, tak boli pre objasnenie záhady, ktorej ten má pátral a ktorú sa snažil rozriešiť, veľmi potrebné. Čo je docela veľkým plusom tohto anime, pretože to z neho robí anime, ktoré je veľmi premyslené, aspoň čo sa toho príbehu týka, alebo ako by si to nazvala. Ďalšou veľmi premyslenou vecou sú veľmi zmyselné charaktery postav, pretože sa tu dosť bude rozoberať psychika samotných postav. Ale ešte sa chcem trošku vrátiť k tým scenám, ktoré, alebo teda k tým tomu deju, ktorý sa nedotýka tej úplnej tej hlavnej línie a proste sa s ním odbočuje trošku od toho hlavného, dá sa povedať, príbehu. Tento spôsob, že to takto spravili, je docela účelový, pretože z toho robí anime, ktoré vôbec nie je prvoplánové, čož je veľmi fajn. Skutočne sa vám zdá, že je veľmi premyslené a je to vážne robené pre staršie publikum. Už len z toho dôvodu, že je to premyslené. A z toho dôvodu, že sa vlastne celé toto anime bude snažiť rozviť v maximálnej miere charaktery postav a dosť sa tu bude pracovať so psychikou postav, so zahrávaním, s ľuďmi a bude sa ten príbeh točiť trošku alebo dotýkať sa experimentov, ktoré sa robili v budúcnosti. Pretože toto anime celkovo sa odohráva po páde východného bloku. Takže jedná sa teda o nejaké to obdobie zmien, ale či mimochodom spoločná vec, ktorá bola v Master Keatonovi, lenže monster ako taký robený dosť takým temným spôsobom, pretože, ako som spomínala, psychika postav je tu dosť rozvitá a veľmi sa to bude tie charaktery točiť okolo, ani nie charaktery, ale ten vývoj postav sa bude točiť okolo toho, že sa tu dosť zahrávajú s ľuďmi, s ich citmi napríklad, s tým, čo ich môže popúdiť. Dá sa povedať, že ten experiment, ktorý bol na ľuďoch, na malých deťoch robený, sa nejak pretaví do budúcnosti a ovplyvní toho človeka. Takže to je ďalšou veľmi zaujímavou vecou na tomto anime. Dvojčatá Johan, to je ten spomínaný pacient, ktorý kedysi operoval Tenma a ktorý ovplyvnil Tenmovú budúcnosť a okolo ktorého sa celý ten príbeh bude točiť, je veľmi zaujímavou postavou, pretože jeho psychika nie je tak úplne normálna. Nedá sa povedať, že je nejaký psychicky poškodený, ale nie je ani tak úplne vyrovnaný a to sa prejaví na tej postave. Toto anime obsahuje dosť veľa postav. Je to celkom dlhé anime, takže nevidím to ako nejaké mínus. Ale čo je veľmi zaujímavé je to, že hlavná postava, vlastne doktor Tenma, nedostane vždycky hlavnú rolu v každej tej epizóde, ale niekedy tam vôbec nie je a vlastne sa snažia prezentovať príbeh pomocou iných postav, čo dáva tomu príbehu
pohľad z nejakej inej strany a dá sa povedať, že ho trošku rozšíri a obohatí, čo je ďalšou veľmi prínosnou vecou pre toto anime, avšak je to takisto vecou, ktorá možno toto anime trošku spomaluje na deji. Takže o to hlavne nečakajte nič dynamické. Aj keď je to v niektorých scénách dosť napínavé a neviem ešte, čo by som k tomu povedala. Myslím, že plne využili potenciál toho priestoru, čo sa týka epizód, ktoré tomu boli stanovené a tomu príbehu, ktorý rovnomerne rozložili, dá sa povedať, aj keď niektoré epizódy boli menej zaujímavé, niektoré viac. Je to príbeh, na ktorom sa mi páčilo práve to, že tam zakomponovali experimenty s deťmi, ovplyvňovanie vlastne celkovo ľudí, aj psychiky, ich charakterov a tak ďalej. To bolo ďalšou super vecou, čo sa mi tretí na to páčilo, bolo zakomponovanie takej nejakej rozprávkovej časti, lenže nejednalo sa úplne také typicky detské rozprávky, ale skôr také rozprávky s zmyslom skôr určenými pre dospelé publikum, ale boli spracované takým tým klasickým detinským spôsobom. Čo bolo veľmi fajn, pretože toto bol jeden z aspektov, ktoré sa mi na tomto anime strašne ľúbili. To boli asi také 3 najzákladnejšie veci, ktoré sa mi na tomto páčili. Ďalej tomu mohla byť napríklad kresba, ktorá bola fakt... Dá sa povedať, že napríklad kresba postav vyzerala tak staršie proste ako na rok 2004, ale bola dosť premakaná. Ten štýl, ktorým to robili, sa mi strašne páčil, aj keď vyzeral trošku staršie. Veľmi sa mi to páčilo. Napríklad pozadie bolo úplne skvelé. Animácia od štúdia Madhouse, tomu nie je čo vytknúť, to bola úplne úžasná, ako fakt bez preháňania. Hudba takisto, hlavne v takých tých temnejších partoch bola skvelá. A jedinečná atmosféra, ktorá vlastne celé toto anime zahalovala, bola takisto úplne super. To je tak všetko, čo som chcela povedať k tomuto anime. Samozrejme, čo som asi mohla vyzdvihnúť, tak som vyzdvihla ten detailne prepracovaný príbeh, aj keď sa to na prvý pohľad nezdá. Tak nakoniec zistíte, že tomu tak fakt bolo. Je super. Zakončenie je také možno trošku náhle, hlavne čo sa týka tej poslednej epizódy, kde to v podstate celé ako keby sa snažili uzavrieť, ale je to... Rozriešil proste ten má prípad, po ktorom pátral. Toto anime má niekoľko výrazných, alebo teda veľmi obstojných charakterov postav, ktoré sú náležite rozvité, čo je ďalším veľkým plusom. Všetko už, čo asi som mala spomenúť, som spomenula predtým, takže za mňa tomuto anime dávam 8 z 10. Nie je to zase nejaké anime, z ktorého by som bola úplne odvarená, ale nemôžem to zase ani podceniť, ani preceniť. Je to veľmi slušné anime, ktoré môžem radiť k nejakým základným kameňom, ktoré, ak sa trošku orientujete v anime scéne, tak by ste toto anime mali aspoň poznať, aj keď ste ho náhodou nevideli. Je to, dá sa povedať, jeden z najlepších, no nie najlepších, ale z takých nejakých príznačných thrillerov a anime práve v tomto žánri, ktorý by ste mali vidieť. To je odo mňa asi všetko, nechcem to ďalej rozpýtovať, pretože by som to vedela keď sa ďalej a ďalej. Ale už je fakt treba to ukončiť, takže 8 z 10 za mňa a za poslednú dobu je to fakt anime, ktoré ma oslovilo najviac práve tým, že to bolo robené pre staršie publikum a malo to fakt veľa do seba. Takže tak, vidíme sa pri nejakej ďalšej recenzii a čaute.